Ahoj, ja som Zedník a ja vás vítam pri novom videu zo série nákupné porovnávačky. Momentálne sa nachádzame v Rakúsku, v Lidli, kde si porovnáme ceny tu a ešte na Slovensku. Takže sa vrhneme na nákupy. Takže uhorky, hej. Tie stoja 39 centov. Tak. Tu stoja tieto euro 19. Dobre. Euro 19. To nebudeme kupovať. Pečivo, to je dôležité. Tu nie sú tie klasické, toastové chleby, hej. Vidíš, tu nie sú nikde. Ich máme. Chleba máme, moc na výber pečiva nemajú. Ešte nejaké mäso, ale tu mäso moc není akože zrovna lacné. Proste tu stojí šnicel 4,99. Hej, prosto... Na Slovensku je to lacnejšie, ale tak to potom budeme na Slovensku kupovať mäso. Kuracie mäso malo zhruba na balenie menšiu gramáž ako na Slovensku, okolo 400 gramov. Vždy sa to pohybovalo okolo 4 až 7 eur. Taký syr, mozzarella, tá tu stojí rovnako, jak aj na Slovensku. Tak zoberieme aj mozzarellu, 2,99. Toto sa vyššie oplatí. Tento není na plat. Ja ten tiež, ježišmária. Dobre, tento plátkový syr stojí tu na Rakúsku 2,99. Syr asi už máme, mlieko nemáme. Ale tu není také klasické mlieko, akože také krabicové nemáme, tu není. No tu sa také krabicové, jak na Slovensku nenachádza, takže tu asi nebereme žiadne, ale v priemere to tu stojí asi o 50 centov drahšie. Mlieko, euro 29 alebo euro 49, laktózové. Po prípade klasické tiež tuto. Akurát, že tu vidno, že majú asi domáce. Nemajú dovážané. Dokonca aj bio. Wow. Bio. Chceli sme tu kúpiť mrazenú pizzu, ale na výber tu moc nebolo, ale stáli okolo 4-5 eur. Few moments later. No tak sme objavili viacej druhov pizz. Bolo to len tvoj kúsok, neviem prečo to má tak rozhádzané. Stoja 3,50 alebo 3 eurá. Ale v tom balení sú 3 kusy, čiže jedna pizza 1 euro. Asi zoberieme, čo? Tuto mrazená zelenina, ešte to kúpime, hej. Fíha. Sú také veľké sáčky, ty kokšo. Stojí 2 eurá. Toto. Táto zelenina stojí 2 eurá mrazená, takáto. Celkom fajn, taká neviem, či na Slovensku vôbec je. Asi ani nie. A je tu všetko, aj paprika, mrkva. Tak to zoberieme. Dobre. Tu majú kornetá, čo máme my ako po jednom kuse, tu majú po 6 kusov za 2,79, čo je v prepočte asi zhruba, no koľko napíšem. Nechce sa mi to teraz prerátavať. Čo ako, ja neviem prečo, aj v Holandsku, keď som bol, tak tam majú mrzliny po baleniach, nemajú to po jednom kuse. Neviem, čo to majú za zvyk, u nás to tak není. Teda je to u nás tak, ale nie až takom, všade to tak není proste. Jednu vec nechápem na rakúskom Lidli tuto, prečo proste majú na striedačku, že mrazná zelenina, zmrzlina, nejaké mrazené mäso, zmrzlina a tak proste na striedačku a potom to takto po celom je to a sa to ťahá až tam ďalej. Čo by to malo byť na jednom mieste, tak není proste. No a teraz moja najobľúbenejšia položka vody a tu fakt na výber nemajú poriadne tie čaje ani tu majú nejakú freeway. No, tu nemajú ani na výber tú ich značku, ty kokšo dokonca. Tá ich, neviem jak sa volá.
freeway, no. Tuto sú tie freeway, ale to takéto čaje, flašky, tu proste, neviem, nemajú to tu. Majú tu Fantu ich vlastnú, kolu asi, to je, no, kolová, ale tie čaje tu vôbec nemajú. Aha, tu majú tiež vody, ale a tu majú tie čaje. No, tak čaje tu nejaké majú, ale to nie sú proste tie značky, čo máme my. To sú nejaké iné úplne. To som ešte nevidel. Zoberieme jednu na ochutnávku. 89 centov. To je 20 centov drahšie ako u nás, ale nevadí. To je jedno. Dobre, ešte kúpime jogurt, respektíve rýžový jogurt. Za 49 centov stojí. Niečo také ako u nás je čo, ak sa volá tá značka? Neviem, Rice? Som veľa značka, tak. No, rýža stojí zhruba 2 eurá, no, 2,50. Všelijaké rôzne, takže to nič. A cestoviny, no, to sú rôzne, ale aj tvary tých cestovín. A to neviem, či u nás sú rovnako cenovo, ale môžeme zobrať jedny, hej. To tvary ani nemáme u nás. Takéto tvary. Zoberieme to. Tak som našiel aj na Slovensku taký tvar tých cestovín. Dobre. Ešte kúpime kukuricu v plechovke, čo stojí 79 centov. Asi, neviem, aká značka, to je jedno. Proste 79 centov lacnejšie ako u nás. Tak vajíčka zhruba od €79 po 6 kusov stoja až po 3,89 15 kusov. Čo ako jeden kus 26 centov, 29 zhruba až 40 centov stojí v Rakúsku. Takže toaletný papier stojí od 2,65 po 4,45, ale tie kusy, to sa mi nechce počítať. Trojvrstvový 10 balení, to je jeden toaleťák 36 centov. Tak to je jak u nás, aj to ešte v akcii. Tak zoberiem radšej tu, tu je trojvrstvový za 26, ale to je len 8 kusov. Tak to potom nie je 26 centov, ale to je ináč. No, tu je 4 lagy, trojvrstvový a toto sú tiež, a toto je dámy a páni, toto nie. Tento ružový je štvorvrstvový toaleťak. Čo, 4,45 za 10 kusov. Štvorvrstvový kúpime, až keď budeme zarábať 10 000 mesačne. Kúpime trojvrstvák. No a teraz to najlepšie na záver. Niečo, čo na Slovensku by mali pridať, lebo toto je dosť dôležité. A to sú koreničky v sklenených pohároch. Proste toto nemajú v Lidli a mali by to pridať. Čo mi pripomenulo, že chýba mi cesnak a chýba mi aj tymián. Kde je tymián? Tu je tymián. Tak, nakúpené máme, zaplatíme a ideme na Slovensko. Nachádzame sa už konečne na Slovensku, sme pricestovali a ideme teda nakúpiť na v slovenskom Lidli tie potraviny a tie produkty, ktoré sme nakúpili aj v Rakúsku a na záver si to vyhodnotíme. Jednu vec, čo som si všimol, rozdiel medzi Rakúskom a slovenskom Lidlom je ten, že v slovenskom Lidli, nech už je to hociaký, vždy sú tu namontované rampy na parkovanie a potom, keď už je tu človek dlhšie ako 2 hodiny alebo koľko, tak potom už musí platiť. Ale v Rakúsku tam tie rampy vôbec neboli, ani nie sú. A neviem, či to je v každom Lidli, ale iba v tom Kice, čo sme boli, tak tam môže človek parkovať koľko len chce. Takže to som si všimnul. A ešte v Rakúsku neboli samoobslužné pokladne, čo nedáva logiku a pritom tam miesto na ne bolo. To nechápem tiež. No čo, zoberieme tento rovno? OK. Kúpime túto cibulku, v Rakúsku sme ju nekúpili.
a stojí to 63 centov. Takisto rečkovky kúpime a tie v Rakúsku ani neboli. Asi ich vypredali alebo čo, ale nevidel som ich tam nikde. Možno tam boli, neviem, ale tu sú lacnejšie. Zoberieme šalatovú horku takúto alebo takúto, ale táto dlhšie vydrží, ale táto dlho nevydrží. Ale zoberieme túto. Hej, to zjeme rýchlo. Dobre, šalatová horka tu stojí 49 centov. V Rakúsku neviem koľko stálo, už som zabudol. Párky, tu je na výber vyššie tých párkov, ako v Rakúsku boli. A ceny sú tu asi približne rovnaké, až dokonca lacnejšie. No tieto kuracie párky, lebo oni sú len 63% párky, tam v Rakúsku neboli. A bravčové párky 83. Neviem, tie som, nevšímal som si tam zloženie tých oných, to potom môžeme niekedy inokedy sledovať. Kilo 2,60 a toto kilo 2. Také málo percentné párky v Rakúsku neboli. Ten plátkový syr, áno. Ale ktorý sme to kupovali? Aha, počkaj, to čo? Aha, veď tu sú také isté. Ale ja som si nevšimol, že by tu boli. Tak sme našli približne rovnaký syr ako v Rakúsku. A tiež takéto balenie a tak toľko plátkov, ale tu stojí 4,79. To je ešte drahšie ako v Rakúsku, sa mi zdá, nie? Tam to stálo okolo 3 eur. Vítajte na Slovensku. Dobre, poďme ďalej. Mozzarella klasicky. Taká istá cena. Teraz je zrovna v akcii, ale je klasická slovenská. Wow, kolíba. Wow. Dobre, tuto je tiež ten rýžový jogurt a stojí tu 99 centov. A je to dokonca iná značka. Müller, nemecké, rakúske, alebo jakého to je nemecké proste. A v Rakúsku majú úplne inú značku. A v Rakúsku som si vôbec nevšimol Müller Milch, alebo tam možno bola, ale neviem, ale tu stojí 79. Čo je akože, wow, ešte také akcii. Väčšinou dávajú akciu len 10 centovú akciu. A to by som, dobrá, ale máme doma, nebudeme brať. Tak som si myslel, že mrazená pizza je v Rakúsku lacnejšia a cena je rovnaká asi zhruba, dokonca tu je lacnejšie. Ale tu je len jedna pizza za 2 eurá, tak potom nič. Táto margarita sú 3 kusy, za 3,99, je to ešte drahšie o 1 euro. OK. Fajn, no. Všetky tie pice v Rakúsku boli po 3 kusy, tie balenia. Tu je po jednom, tuto po jednom, a tu je po 3, a tuto ešte dokonca 4. Ani tu není suma dokonca za XXL, tu je len klasika, klasická suma. Neviem koľko to môže stať, tie 4 pice. Stane sa, že toto v Rakúsku nemajú a to sú zemiakové halušky. Slovensko. A toto v Rakúsku som vôbec nevidel. A to je mrazená kukurica, proste takto pekne rozdelené. Ale zase v Rakúsku majú všetko spojené. Kde my ani... A máme tu one. Aha, tuto ďalej. Takéto kusy tiež sú tu. OK, za 2 eurá. Dobre, tak som zaskočený, že Slovensko má niečo viacej ako Rakúsko. Ale tak Bratislava je väčšie mesto ako Kice. Bohu, aké je to vo väčších mestách. Vo väčších Lidloch. Môžeme niekedy v budúcnosti natočiť. Ale toto beriem. Aha. No, a toto určite tu nemali. A to rôzne druhy nanukov. Po jednom kuse. Za 35 centov. Tak tu sú tiež zmrzliny v krabiciach. Moc to nekúpujem, lebo proste ja to nedám akože za 6 kusov za 3 eurá, dobre, tak ako keď budem niekedy dospelý, budem zarábať peniaze, tak to budem kupovať skôr ako po jednom kuse. Zatiaľ som len študent. Vajíčka 20 kusov za 2,39, jeden kus 12 centov, takže vajíčka sú cenovo dostatočne skompenzované, teda ohodnotené. Toto je niečo, čo rakúsky Lidl nemá. A to sú pizzové taštičky a šunkovo-syrové taštičky. To proste nechápem, ani hotdogy nemajú, nič nemali. Začína sa nám karta obracať. Zrazu je rakúsky Lidl horší ako ten slovenský vo výbere ponuky.
a tak. My sme kúpili v Rakúsku zhruba nejaký takýto chleba nakrájaný. Tu stojí 1,79 a je tu toho mnoho viacej na výber. No a toto v Rakúsku, túto sekciu ani nemali. Toastové chleby. No, v Rakúsku sme rýžu nekúpili, túto kúpime za 1,49 €, neviem koľko tam stála, potom pozriem. Ale za 1,49 € to takáto 1 kg. Asi to je v pohode. To dlho vydrží. Tak som našiel aj na Slovensku taký tvar tých cestovín, ale to je nejaká značková za 1,39 €. Tak to tu necháme. A všetky sú značkové vlastne. Zoberieme kolienka. Sme študenti, je to najlacnejšie. Kuracie prsia tu sú trojnásobne lacnejšie, 4,59 € za kilo. V Rakúsku to bolo 14. Wow. Tak, a toto je sekcia, ktorú najviac nemám rád na Slovensku. Sice je tu vyššie na výber tých korenín, ale oni sú v sáčku. Proste, jak by niekto mal doma svoje vlastné sklenené nádoby a vyspal to tam tak dobre, v pohode. A cenovo je to ešte, že neviem, musíme porovnať, ale zhruba to je 39 za 100 gramov, 91 €, 1,30 €, celkovo okolo 1 €, to tu je všetko. Tu dokonca kurkuma za 2 €, ale ja to mám radšej sklenených. Tak v Rakúsku bola značka Freeway, tiež, ale tu je, že City, aby ťa to nasítilo. Alebo ja neviem čo to, ale to nebudeme kupovať, to sú žbrndy. Hej, tu je Freeway, aha. Tu je Freeway. A toto v Rakúsku nikdy nebudú mať. Kofolu. Československý poklad. Ešte v akcii za 89 centov. Ale to kupovať nebudeme. A tu sú tie čajky ľadové za 69 centov. Vlastnejšie ako v Rakúsku. Plus 15 centov záloha, to v Rakúsku není. Takže my zoberieme tento. Tak ešte kúpime kukuricu, takú istú, v podstate značka. A tu stojí 99 centov, nie 79. Dobre. Ešte porovnáme ceny toaletných papierov. Tu sú dokonca dvojvrstvové, v Rakúsku neboli. Koľko stojí? 1,79 centov, to je dosť veľa. Prepočte. Dvojvrstvový, štvorvrstvový tu ani není. Ale ceny sú tu rovnaké, zhruba. Toto je podľa mňa asi ten istý toaleťak, čo sme kupovali v Rakúsku. Tu je dokonca, tu je tá ich 10 centová akcia, teda pardon, 6 centová akcia. Takže to je fakt výhodné. 42 centov, 37, zhruba jeden toaleťak stojí. A my sme ho už kúpili, tak už ho kúpovať nebudeme. A posledné ideme mlieko zobrať. To je len polotučné. Dobre, tak zoberieme len polotučné, to stojí 54 centov. Odkiaľ to je? Pôvod vyrobené na Slovensku. Pôvod mlieka EU. Pôvod. Dobre. Pôvod mlieka EU. Celkom fajn popisok, nie? Fialová pečka, takto som v Lidli ešte nevidel. Ty kokos. Tak teraz porovnáme ceny nakúpených produktov a o kvalite, kebyže ste mali záujem, tak môžeme niekedy, inokedy, teraz kvalitu porovnávať nebudeme. Takže tu môžete vidieť celkové zhrnutie cien. Najväčší rozdiel bol v kuracích prs, v pečive a v syre, pričom syr bol v Rakúsku mnoho lacnejší ako na Slovensku. Či môžu byť rozdielne tie ceny, netuším, ale jedno je isté, že na Slovensku priemerný plat je zhruba 1300, zatiaľ čo v Rakúsku je to trojnásobne viacej a tie ceny proste neodpovedajú tým platom, čiže dalo by sa povedať, že v Rakúsku si ľudia žijú o mnoho pohodlnejšie ako tu na Slovensku. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, poprípade zdieľať a šírite ďalej povedomie o cenách potravín na Slovensku. Ďakujem. Na budúce to musíme vymyslieť lepšie a dať poriadny nákupný zoznam, toto je na hovno. A to je moja chyba, ale... Aha, to sme mali v Holandsku. Také tieto zmrzliny zoberieme a za 2 €. Na Slovensku není, ale... Takže tuto kostici, rakúski kostici sú proste len nejaký jogurt Gaudi, vanilkové, proste kostici sú lepší. Cenu ešte natoč. Množstvo tých toaleťakov je tu dvakrát väčšie asi. Keď 10. Som nechcel. Aj ma natoč, ako nákup dávam do auta. Alebo radšej nie.
Na Slovensku a kúže. Kúže. Že? Kúže. Že? To je kúže, koža. Áno. To je ž. Toto je ž. To je ž. Skoro som vrazil do auta.